Za chvíľu končíme so šutom s Northfinderom. Mal som možnosť vyskúšať niektoré ich produkty, konkrétne tieto boty, ktoré sú nejakým takým mixom trailových bot / takých casual topánok. Mám z nich príjemný pocit. Príde mi hlavne, že sú dosť kvalitné, to vyhotovenie. Čo sa týka nejakých vecí, čo mám na sebe, tak mám túto bundu, ktorá máme už 8 hodín a dosť sa ochladilo. A musím povedať, že ma dosť dobre zahrieva. Je tenká, ale zároveň hrejivá. A výzorovo sa mi veľmi páči táto červená farba. Neviem, naozaj sedí. Pod tým mám vlastne tiež Northfinder tričko, ktoré tiež je také vlastne pružné a posledné sú tieto kraťasy. Priznám sa, že na začiatku, keď som ich predtým videl, tak som nebol toho taký úplný fanúšik, ale už teraz, keď nich trávim úplne nejakú takú dlhšiu dobu, tak sú celkom pohodlné. A teraz som si vlastne všimol, že majú dosť veľa úložného priestoru, čo si myslím, že tiež ľudia nejakej turistike ocenia. Priznám sa, že som o značke toľko to nevedel, ale dneska som sa dozvedel, že to je slovenská značka, čo veľmi cením. Samozrejme budem podporovať domáce produkty a naozaj tento outfit by som hodnotil tak 9 z 10.